Diváci, ja vás vítam pri tomto novom videu a asi ste si všimli, že nie je to také klasické pozadie, ale máme tu niečo nové. Takže áno, mám tu pre vás prichystanú novú sériu a bolo to na základe vašej prosby v komentároch. Respektíve nebola to úplne prosba, že Gani, prosím ťa, správ nejakú novú sériu, lebo nás to už nebaví. Čo by ma dosť mrzelo, keby vás to nebavilo, to čo točím. Bolo to ale trochu inak a komentár bol asi v tom znení, že začína určitý človek prax a teda bojí sa tej praxe, nevie čo ma od toho očakávať a pýtal sa ma, že či som mal ja nejaké problémy na praxi, takže na základe tohto som si povedal, že zodpoviem túto otázku a spravím novú sériu, kde budem hovoriť skôr prevažne tie vtipné situácie ako tie negatívne, ale možno aj takým sa dostaneme, takže pohodlne sa usadte a vypočujte si, aké trampoty som mal ja na praxi. Bol to normálny štandardný deň v škole, ráno som sa zobudil, išiel som do školy, išiel som na prax, konkrétne to bolo interné oddelenie a klasické ráno sestričky povedali, že nariedime nejaké infúzie, nachystáme nejaké lieky a potom to pôjdeme spolu rozdať. Všetko zatiaľ prebiehalo úplne v pohode, takže naliekovali sme lieky, spravili sme infúzie, rozdali sme, čo sme potrebovali a ako určite viete, existuje aj také ochorenie, ktoré sa volá, že cukrovka alebo diabetes. A na liečbu tejto cukrovky, pokiaľ na to nestačia lieky, sa používa takéto zázračné pero. Áno, neviem, či to teraz dobre vidieť, či to zaostri. Je to inzulínové pero, klasické inzulínové pero. Hej. Používa sa teda na liečbu cukrovky, pokiaľ človek to pero potrebuje, samozrejme. Zaobchádza sa s ním úplne jednoducho. Dá sa dole kryt, je tu takáto maličká krytka ešte, som ja zaostrený, nie je to pero, takže tá krytka sa dá dole a je tam, aktuálne teraz je to ale takáto malá ihlička, to ju uvidíte, áno, vidíte, malá ihlička, no a jednoducho ja to zavriem, nech sa na tom nepichnem samozrejme, lebo to by som nechcel a je tu takéto malé otočné koliesko, kde sú číselka, táto biela časť sa zväčšuje, čiže natiahne sa koľko je potrebné, tu je to číselko a pícha sa to do ramena, alebo keď to človek pícha sám, tak do brucha, spraví si takúto srandovnú kožnú riasu, tak to sa to nazýva a bum, pichne sa do toho, vytlačí sa a človek dostane dávku inzulínu, ktorú potrebuje. Problém bol ale v tom, že ja ako neskúsený študent som samozrejme už pichal nejaké tie inzulíny, ale vždy sa dá niečo pokaziť aj na tomto, respektíve neviem, či to bola moja šikovnosť alebo nešikovnosť, nazvime to tak. Prišiel som k pacientovi, všetko v pohode, jasné, pichal som to, nie je problém, dajte sem ruku. Zobral som, spravil som riasu, pichol som. A ako náhle som tú malú ihličku zapichol, tak som počul iba a strašné krokodílie slzy. Ja som sa hneď zlakol, bol som rád, že ako sa ten človek mykol, že sa neulomila tá ihla, ktorá by mu ostala v ruke a tu by sme asi len tak ľahko nevyťahli. Takže hneď som to vytrhol a spýtal som sa, že čo sa stalo, pretože nikdy v živote som takúto situáciu nezažil, že by pri pichaní inzulínu miniatúrnej ihličky bol nejaký takýto šok. Že ju to strašne zabolelo tú pacientku. A ja neviem teda, že či som ja tam trafil nejaký nerv, ktorý, ja neviem, ide tadialto, ale neskutočne sa trhla tá pacientka, strhol som sa ja a poviem vám, že mal som potom dosť veľký rešpekt k pichaniu inzulínu a bál som sa, že sa mi to znovu stane. A teraz sa dostávam k tej otázke, či som mal teda nejaké trampoty. Áno, trampoty som mal, ale základ je nevzdávať sa a nebáť sa veci, ktoré nám možno na prvý, druhý, tretí, štvrtý krát nevyšli. Zdravotníctvo je o praxi. Možno to vyznieva blbo, že ideme si niečo skúšať na ľuďoch, ale iná možnosť, ako naučiť poriadne tých študentov, to nie je. Musia to len trénovať. Samozrejme, na začiatku sú nejaké ošetrovateľské techniky a postupy, aby ten úplný základ, ako sa čo pichá, bol, ale len tréningom sa to vycibrí a bude to dobré. A v dnešnej dobe nie je žiadny problém s pichaním tohto inzulínu a verím, že ani s ničím iným a pokiaľ by som mal nejaké problémy, tak netreba sa toho báť, ak máš ty nejaký problém na praxi a len trénovať, nezlaknúť sa toho.
Takže toto bol taký kratučký príbeh na začiatok ako pilotný diel tejto série. Budem rád, keď mi do komentárov napíšete, ako by sa mohla volať táto séria. Zaujímajú ma vaše názory, vaše výtvory a ďakujem, že sledujete tento kanál, kanál Gany. Už je vás 200, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Budem rád, keď onedlho dáme tú 300, 400, 500, až tú 1000, až ten goal, ktorý je. A som rád, že ste so mnou, ja som rád, že som s vami, že mám takýchto fajn ľudí a ďakujem za teda podporu, za každý odber, like, koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.